Čaute, dneska sa naučíme, ako zadarmo lietať v Brookhavene. No, máte tu veľa spôsobov, ak chcete lietať. Áno, ak máte Robuxy, tam máte aj sane, aj všetko, ale ja vás dneska naučím veľmi dobrý spôsob, ako lietať free v Brookhavene. To je jedno, prídete si k takému domu, napríklad sem, dáte si... No to už poznáte, viacerí z vás. Si dáte hasičské auto. Prídete semka. No, to mi netreba. Prídete takto sem. Kebyže nie som mantavý a viem to spraviť na prvý raz, tak by to bolo lepšie. No ale tak, čo už. No, takto si dáte to auto. Sadnete sem do toho, neviem čo to je, do toho rebríka. Dáte si basketbalovú loptu. Tak a dáte si takto. A zároveň, keď spavnete ten dom, tak si dáte do ruky aj tú loptu. No, dakedy vás to nechá tam, dakedy vás to spavne sem. Ale potom tam normálne prídete a všetko je OK. No vlastne teraz musíme čakať, kým... Čakajte, to... Ježiš, to bolo na druhej strane. Tak sa tam portnem. No ale teraz musíme vlastne čakať, kým akože prejde 10 minút, aby sme si mohli dať nový dom. Takže ja sa vám o 10 minút dozviem. Zatiaľ čau. No, ako nastali menšie komplikácie, odpojil ma to z hry, takže, ale už som si spravil zase tento skok, no, ale ideme to spraviť inak, hej, proste ale musíte si dať tento skok, ale ideme k nejakému domu, ktorý má bazén. Neviem, ktorý má bazén, pôjdeme semka proste na ulicu a pozrieme. Dobre, tu nič. Ani tu. Joj, kebyže viem, ktorý dom má bazén. A ten veľký by mohol mať tam. Tieto pochybujem, áno. No, tu máme bazén. No, tak proste buď si dáte nejaký dom s bazénom, alebo prídete k takému domu s bazénom. A iba doňho skočíte a bum, odpáli vás to preč. No a potom si dáte... Nie. Potom si dáte... Pôjdete na váš dom proste, si dáte, spavnite sa na váš dom a odpáli vás to ešte viac. Ale ja... No, vidíte? No, proste a takto sa budete spawnovať a môžete lietať. Takže tak. Možno, že už nám... Čakajte, ešte idem skúsiť. No, ešte mám toto skákanie. Idem sem. Dám si dom. Tak, čo ja viem, ktorý má bazén. Tento si dáme. Proste hociaký dom s bazénom, napríklad tento. Za 7 minút, no, takže nič. Proste vojdete do toho bazénu, skočíte a vás to odpáli do Márie preč. Takže tak. Ešte idem kúknúť, či nie je taký dom s bazénom.
Alebo vlastne bazén máte aj tu, takže... Ale iba raz to môžete, lebo musíte sa spawnovať na ten dom a tak vás to bude, ak to takto pôjdete, tak. No, takže tak. Čaute.